plánu obnovy ešte, tam vlastne je pozastavená 6. platba pre plán obnovy plus čiastočne je schválená tá 7. Ako chce vláda riešiť túto situáciu? No to je jednoduché. Podľa toho, ako sa vyjadrila Európska komisia, že to neposunula tú 6. platbu do toho výboru, cez ktorý to má prejsť, tak my Ústavný súd, aby rozhodol. Ja mám v tom úplne jasno, pretože ak stále platí stará právna úprava okolo Úradu na ochranu oznamovateľov, tak sa netreba ničoho bláť a my sme všetky iné požiadavky a podmienky na tú 6. platbu splnili. Ako Slovensko to konštatovala Európska komisia. A keď Ústavný súd rozhodne tak, že tá novela je protiústavná, zostane platiť stará platná úprava, čiže nič sa na veci nemení, stále tá platba môže ísť. A keby aj rozhodol, že tam nie je nič protiústavné a že môže vzniknúť tzv. Transformovaný úrad, tak čo chce povedať komisia, že náš Ústavný súd rozhoduje v rozpore s európskym právom? Ja si myslím, že to je zase len účelový politický dôvod, pre ktorý sa nám pozastavila táto platba. Všetko je splnené na to, aby nám mohla byť poskytnutá. Čiže nevidíte tam nejaký problém? Že Nie, tá novela tohoto úradu a jeho transformácia do nejakého novšieho, nejakej organizačnej štruktúry nie je v rozpore s európskym právom. To hovorí Progresívne Slovensko, že je. Z môjho pohľadu nie je. Dávali sme tam v zásade na rozšírenie nejakých právomocí prokuratúre. Nejaký rozsah toho, kto môže vstúpiť do ochrany, sa nemenil. Staré ochrany sa nešli rušiť. Chcelo sa len, aby mohli byť prehodnotené v čase. To znamená, deň po voľbách podali trestné oznámenie skupina Čurilovcov. Áno, točíme sa stále okolo Čurilovcov. Je to jeden z vážnych dôvodov, ktorý ja považujem za zneužitie súčasnej platnej úpravy v prospech skupiny Čurilovcov, ktorými dnes nevie minister vnútra pohnúť. Máte situáciu, že policajti pravoplatne obvinení zo zneužitia právomoci sú v dôsledku tej ochrany na útvaroch polície a naďalej vyšetrujú. Veď toto by bol dôvod väzby, keby sme fungovali v právnom štáte, že môžete pokračovať v trestnej činnosti, keď ste dôvodne obvinení, že ste zneužíval právomoci pri vyšetrovaní. Naozaj len posledná doplňujúca otázka, práve čo sa týka toho možného rozhodnutia Ústavného súdu. Ak ten rozhodne vlastne o protiústavnosti tejto legislatívnej zmeny, pre vás ako vládu alebo minimálne pre Smer bude tá téma už uzavretá? Alebo... Nemyslím si. Ja som presvedčený, tak ako pri inštitúte spolupracujúcej osoby, že je potrebné sa tým zaoberať, lebo ja považujem súčasnú predsedkyňu za politickú aktivistku v prospech teda nejakých vecí, ktoré považujem, že sú v rozpore so zákonom. A tiež si myslím, že nie je dostatočne doriešená tá ochrana, pretože tí prokurátori, to ma najviac zaráža, že odmietajú prijať novú kompetenciu, ktorú im novela dáva, prehodnotiť tú dobrú vieru tých oznamovateľov pri oznamovaní tej protispoločenskej činnosti. 2 roky od oznámenia vieme, že sa nič z toho nenaplnilo a treba sa si položiť otázku, tak dokedy tá ochrana má trvať? Tak teraz dojde k nejakým politickým zmenám po voľbách, tak zase sa povie všetkým funkcionárom polície, dajte trestné oznámenie, to je jedno, či je v dobrej viere, nedobrej viere a budete chránení. Takisto, ako sú chránení tí pred vami. Pán premiér dnes hovoril aj o tom, že by sa mohol úplne vypustiť inštitút kajúcnika. Myslíte si, že by to ale prešlo cez Európsku úniu, keď vidíme, že už teraz má komisia problém? Áno, bolo to v momente, keď chcel zvýrazniť to, že ten inštitút je zneužívaný v našom trestnom práve. Ja som skôr za to, aby sme ho výslovene prekopali od základov. Treba zadefinovať jasne podmienky pre orgány činné v trestnom konaní aj súdy, kedy vzniká ochrana, za akých podmienok, kedy končí, za akých podmienok, napríklad aj kvôli klamstvu kajúcnika. Ale čo nemáme a čo nám vytýka Európsky súd pre ľudské práva je, že nemáme súdnu kontrolu nad týmto inštitútom. Dnes robili dohody s kajúcnikmi prokurátori a to také, že za trestný čin s 20 miliónovou škodou sa jednoducho skonštatovalo, že sa trestný čin nestal a že ho kajúcnik nespáchal. Takže to nechajme na súdy, nech to súdy posudzujú a dajme im konkrétne teda pravidlá toho celého procesu, pretože bežne na západe a kajúcnika prichytia pri klamstve, teda spolupracujúcu osobu, končí spolupráca. A ja si viem predstaviť, že všetká ich trestná činnosť by mala prejsť až na súd riadnym vyšetrovaním a tam by mal súdca potom zvažovať ten benefit, ktorý mu dá za to, ak prispela taká osoba k objasneniu inej trestnej činnosti. Primerane zase, lebo dovolací senát v kauze Kováčik povedal, že tu kajúcnici so sadzbou alebo s trestnou činnosťou tak závažnou, že im hrozili sadzby, 15-20 rokov, svedčili do trestného činu so sadzbou 5 rokov. To je zjavne neprimerané.
Nejaký mediálny boj proti Marošovi Žilinkovi, generálnemu prokurátori, pokračuje z vašej strany stále, ale teda platí, že nebudete sa snažiť vymeniť ešte v tomto volebnom období? Nepochybne nemienime nejakým spôsobom meniť zákony, ktoré by to umožňovali. My len budeme určite kriticky tam, kde budeme vidieť, že tá činnosť prokuratúry je cez dvojaký meter, cez dvojakú optiku. Budeme požadovať vysvetlenia pri niektorých kauzách, tak ako teraz pri tom darovaní migov a kubov, kedy prokurátor krajský urobil nejaký odpočet toho, ako uvažuje prokuratúra. Ale radi by sme, aby sa vzťahy dostali do normálu, aby sa dodržiaval len jeden trestný poriadok. Nemôžu tu byť nejaké 2-3 aplikačné praxe. Ak sa vám videá páčia, podporte nás odberom, lajkom a zdieľaním. Vás to nič nestojí a nám to pomôže v ďalšej tvorbe. Ďakujeme.